Ahojte, tu je Golema, vítam vás pri mojom videjku novom z hry Top Eleven na Facebooku. No, vidíte, som druhý. Liga 9, počkaj, posuniem vám to. Tak. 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 A tak. No, vidíte, zápasy, no, dneska som vyhral 4-0, predtým 3-0, predtým 5-0, predtým 2-0 a predtým som prehral 3-1. A potom je to ešte pohár, to som vyhral prvý zápas 3-1 a prehral 2-1. Potom som vyhral 1-0 a 4-2 a teraz idem hrať zo Sanctuary FC. Neviem, kto to je ani. Tak moja zostava. Krásna. Červená. Pohár. Za chvíľu budeme všetkých vykartovaných. Áno, ma bojím, že mi to všetko vykartujú. Štadión. Vylepšuje sa mi, vidíte. Make-up, moje dresy, vidíte najviac golov, Ronaldo 6, najviac asistencií Basaran 3. Dobre, takže to sa rovno môžem pozrieť aj na toto liga. Strelci, nie som tam, vidím, mám najlepšieho strelca Ronaldo so 6, nie? Počkaj. Hej, by som to mal byť, ne? Tuto nie? Wow. A koľko je ten beto? Ty kokos. Ten beto je až 10. On ma dal. To je ďad. Jaj. Dobre. Kúknúť financie. Dobre. Ak chcete, tak mi pošlite prijatie, žiadosť. Wow. Proste žiadosť na Facebooku. Ja to dám do komentára. Dole, do popisku, do komentára, ja som debil. Do popisku. A bude to tam. Tak. Fajne. Moja zostavička. Tak páči. Nechápem. Darman. Ty si debil. Dobre. Takže čo by som ešte, ideme skúsiť prípravný, dobre, bude posranda, ideme dohodnúť, tak Jabko FC, no, dobre, plánovať priateľák, 18:47, 18:26, Timardá, toto čo je? Wow, to je trochu menší časový posun. Dobre, tak to dám v ďalšom videu, ktoré vyjde o keď tak rozmýšľam 21 minút. Takže toto ešte bude takých 2-3 minútky a pôjdem manažer. Kluby, ktoré hľadajú manažéra. Úroveň 1? Nie. Úroveň 7? Ja som úroveň 9, až 7. Štýl útočná. Tak dajte na klub 1. Súčasný klub FC Barcelona. Že by sme išli ešte do ďalkého. Nejdem riskovať. Dobre. Ešte kalendár. Toto keby som sa dal premiestniť. Toto takéto hovadiny. Ešte toľko zápasov. A hlavne tých pohárových. Ak sa dostanem. Zápasy priateľov. Bum. 2-2. Bayern Leverkusen prehral. To kam máš taký zajtra? Čo to je dnes? To je dnes. Ešte len bude hrať. Ligu majstrov. Aj tento. Gordon, ty si bol ako silný. Ty si 12. A množstvo. Že by som si dal proti... Nedám. Veľký si. Z 10. Shit.
No, to je ešte Exit FC. Joj, nepoznám, koľko je v tabulke. Posledný si môžem staviť. 13. 14. Dobre, Exit Man hra, ale Ľubomír FC, to je kto? Ja nepoznám. Mostvo, štadión, tabulka. To je 12. Dobre. Ešte výkony by som vám mohla ukázať. Počkajte. Úschodňa. Vidíte moje adresy. Počkajte, kde to nájdem. A manažér, odporúčania, výkony. Tak, výkony vidíte. Takže tú korunu nemám ešte. Stará škola jednotka, víťaz 3, stroj na góly 3, Beráln 1, Gentleman 2, dominancia, preťasný dôchodok, recesia, ako povie, ešte nemám pravý fanúšik. 950, podporte ostatných manažerov 50 krát. Veselem. Čo to je? Hráte to byle len 7 dní v rade. To sa nestane, ale nie, sa stane. Koľko mi chýba? 21. Kúpte a predajte 100 hráčov. Dobre, stará škola, to čo je hráte, to bude len po dobu 2 rokov. Víťaz. Dosiahnete 350 stroj na góly. 1000 gólov, toto čo je? A toto dominancia. Zúčastnite sa na želivú zápasom, ktorom budete dominovať nad súperom. Mieram 5-0 alebo 9 a budem dominovať, hej, dobre. Takže toto je výborné. Dobre, takže tuto by som to ukončil. Takto, počkajte, ešte. Až tuto, takto, krásne. Takže, takto by to asi tak. Toto by bola taká nová asi sérijka z Top Eleven. A napíšte dole, že či aj také iné hry, napríklad King's Road, alebo také niečo. Také vláčiky, bude sranda. Takže ešte bude to jedno videjko s priateľským zápasom za chvíľu. Počkajte, ja si ho rovno dohodnem. 47, že? Ok, potvrdiť. Dobre. O 15 minút vidíte. No, takže o 15 minút vidíte ďalšie videjko. No. Tak teraz som hovoril, že to bude taká séria menšia, takže teraz by som povedal, takže to bude končiť úplne. Dobre, dajte like, odber. A aj napíšte do komentáru, že čo mám hrať ďalej. Hej? Dobre. Čaute.